Aby nám aj chutilo a aby nám aj spievalo, aby sme aj kultúrne žili, tak máme tu Anku Repkovú, ktorú by sme možno mohli poprosiť ešte pred polievočkou, s lačným žalúdkom, že by nám zaspievala niečo zo svojho posledného albumu, ak sa nemýlim, že Anka... Lebo som pravdivá, vieš, to je také, že to až nabáda k tomu, že chcem ťa počúvať. Áno, bude to z toho môjho posledného albumu, tá prvá pieseň. A ja som mu síce spievala aj minule, ale musím mu zaspievať aj dnes, pretože darí jari. No presne tak. Tak pieseň jarná musí zaznieť. A dala som si aj jarné šaty. Krásne. Krásne. Áno. Až mi je ľúto, že tu nebude samostatný koncert a že len 4, ale tak ako tento stream je trojhodinový, všetky informácie, aby sme všetko obsiahli. Veľmi sa tešíme, začni. Ďakujem. Tak si privoláme jar aj touto piesňou, ktorú som zložila práve keď bol prvý jarný deň. Sice už pred asi 3 alebo 4 rokmi to bolo, alebo aj viacerými, už ani neviem. A vtedy tak jemnúčko padal dáždik a mňa to inšpirovalo k tejto piesni. Jemnulinký dážď vpíja sa do krás ospalých, čo skrýval sneh a mráz. Klíči ožíva, spiaca krajina, zlaté lúče zahrejú aj nás. Tichý vzúkot včiel prebúdza deň, žiara žltých hviezd povedie všetkých sem tu, kde dýcha starý kmeň, jeho múdrosť čime preň, jarná vôňa obíma zem. Sklzla perina, pod ňou sa rozpína krehká krása ľaulinky plášť. Z diaľky zavolá oáza pokoja, poď sa tu láť úsmev vnútri nájsť. Tichý vzúkot včiel prebudza deň, žiara žltých hviezd povedie všetkých sem tu, kde dýcha starý kmeň, jeho múdrosť čime preň, jarná vôňa obíma zem. Ah.
Kde je tá pažitka? Ja, čo si to ty urobila, prosím ťa? Povedz mi. Ja normálne, my sme mali že normálne s Oktáviou takú husinu, neviem, že kto ešte. Úplne. Vážne, krásne. A čo ťa inšpirovalo teda? Ďakujem. Asi to bude prvoplánové. Tá jar. Jednoznačne. Mm-hmm. Vtedy som si sadla som si ku klavíru. Ale inak zazdielam tiež taký malý príbeh, že bolo obdobie, kedy som nenapísala dlhšie žiadnu pieseň a už som bola v takom až úzkosti. Tvorivá kríza, hej? Áno, že nič nevytvorím. Uh-huh. A vtedy som sledovala nejaké videá a dostala som sa aj k videu, spevačka Eňa zdieľala, že ako ona vlastne tvorí a ako chodí každý deň ráno na 9 do štúdia, sadne si ku klavíru a skrátka hľadá tie melódie. A ja že, aha, no dobre, tak to skúsim aj ja. Takže som si sadla jeden deň ku klavíru a nič. Sedela som tam pol hodinu a že úplne nič. Ale sadla som si druhý deň a prišla táto pieseň. A vzniklo to celé a na šupu. Áno. Mm-hmm. Takmer, takmer. Ja to väčšinou skladám tak, že s melódiou mi hneď idú aj slova, že mám to súčasne, ale potom, áno, potom príde trošku tá remeselná práca, že už ďalšie slohy a dotvárať nejaké veci, tak potom už na tým treba aj uvažovať, ale taký ten prvý impuls toho, že čo bude tá téma a vlastne aké sú tie prvé slova a to mi kreuje vlastne aj tú melódiu. Mm-hmm. Poď si tu urobiť ešte trošku malé promo, využijeme ten moment. Moment, toto je ono, toto dieťatko. Som pravdivá. Kde ľudí, keďže nie si úplne takže prvoplánovo mainstreamová, zhodneme sa na tom, ani nechceš byť, čo je krásne. Kde si to ľudia kúpia? Napíšu Anke Repkovej, ona im to podpíše a pošle. Áno, áno. Stačí dať ankerepkova.sk a tam sa dá zakúpiť album, alebo samozrejme na nejakých mojich koncertoch. A taktiež mám aj teraz tu, takže kto by mal záujem aj z prítomných hostí, tak budem veľmi rada zároveň aj za podporu, pretože áno, mám ho aj na Spotify a rôznych týchto online streamovacích médiách, ale najväčšou podporou, ja aj áno, to je pravda, dobre, tak na všetkých možných, ale najväčšou podporou je pre mňa priamo, keď si to niekto zakúpi v tej fyzickej forme, aj keď viem, že mnohí už nemajú CD prehrávače, čo ja som teda v tomto taký old school, že stále CD prehrávač, dokonca aj kazeťák mám, aj keď kazeťák už moc nevyužívam, ale CD prehrávač áno. Ale ja potom robím takú vec, že vlastne hneď zasielam aj možnosť stiahnuť si v MP3 formáte tie pesničky. Mm-hmm. A teda podpíšeš, hej? Ak ti nikto napíše, nie je problém. Určite. Dobre, veľmi tak rada. Som pravdivá, hovoríš pravdu, tak aj máme to tu jedno s druhým. Tak. Aj na živo, aj na nosiči fyzickom, takže Anku hľadajte tiež v prostredníctvom asi sociálnych sietí. Aj tak, môžem, dobre, samozrejme. Ďakujeme krásne. Budeme sa tešiť ešte na ďalšie tri hudobné skvosty, alebo dáme hneď druhý? Tak ja neviem, povedzte vy. A tak daj, ano. Vieš čo daj. Dajme, dajme druhý a ja za zvukov... Už. Či je tu už niečo pripravené? Výborné, máme pripravenú polievočku, ktorá už by aj mohla ísť. Tak môžeme potom dať, čo? Ako poviete najprv vy. Nie, daj nám. My sme dobre, tak navnadení, dobre, že daj nám ešte jeden. Tak ešte dám jednu, aby vám lepšie chutilo. Áno, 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 áno. Lebo kto čaká, lebo spievaš tak potom nádherne. O to lepšie chutí. A táto pieseň, ktorú teraz zaspievam, je z môjho ešte predošlého albumu. Ten album sa volá Áno, už to viem. A konkrétne táto pieseň včera sa mi zazdalo. No tak to sme zvedaví na tieto tvoje sny. Čo sa zazdalo však? Čo sa zazdalo, presne tak. Včera sa mi zazdalo, že je nebo blízko, šírila sa z neho neskutočná tíš. A v tej tíši sa mi zdalo, že ma strapatí. A v tej tíši sa mi zdalo, že ma strapatíš. Samé nebo, samá tíš, oh, a ty ma strapatíš. Samé nebo, samá tíš, oh, a ty ma strapatíš. Keby som aj zrazu spadla, že ma zachytíš. Keby som aj zrazu spadla,
že ma zachytíš. Oh, samé nebo zamáčiš, no a ty ma zachytíš. Samé nebo zamáčiš, viem, že ty ma zachytíš. Viem, že ty ma zachytíš. Ďakujem pekne. Krásne, ďakujem. Dobrú pekne. Chuť. A Lenka, ešte jednu vec. A kým akože teraz máme jar a ročné obdobie, život má svoje ročné obdobie, sú niektorých vecí, ktoré už nespievaš, je taký, ty to cítiš a vtedy to spievaš, keď to necítiš, to nerobíš, je taký... Presne tak. Ideme, či nejde? Ideme? Aha. Ideme. Sme sa vlastne pred... touto chrumkavou epizódou rozprávali o tom, že niektoré piesne už nespievam, ktoré mám aj z toho predošlého albumu, pretože to už necítiš. Už je to za mnou, že už vlastne so mnou úplne nerezonujú tie niektoré piesne, lebo nie všetky som vtedy si písala sama na tom prvom albume. Ani túto som nenapísala, ale táto so mnou stále rezonuje, tu mám rada, veľmi rada ju spievam, takže stále je v mojom repertoári. Ale také tie, čo vznikli cez mňa, že cez moje srdce, cez moje myšlienky a sú odrazom vlastne toho, čo prežívam alebo ma niekto inšpiroval, tak tie tak radšej spievam. Áno, ďakujeme veľmi pekne. A ja som sa trošku aj platonicky dneska zamiloval zase do Anky Repkovej, ktorá už konečne sa dostala, nie že k slovu, že k spevu. Čo to bude tentokrát? Povedz nám. Tentokrát to bude taká živá pieseň, áno. Úplne prvá, ktorá sa nachádza na albume Som pravdivá, kde to začína tak trošku šialene, svetom naopak, a celý ten album vlastne končí vedenou meditáciou uzdravenie, takže prinášam, alebo teda sprevádzam človeka z toho vonkajšieho sveta do toho svojho vnútorného. Takže dnes a teraz teda v tomto momente trošku ideme do toho vonkajšieho na chvíľu. Super, tešíme sa veľmi. Tak nech ti to spieva tak ako doteraz. Zmlázil sa svet, na juhu je sneh, na púšti prší do deravých strech. Dnes je celý svet naopak, dnes je celý svet naopak, naopak je celý svet náš. Na severe zas spálil sa mraz, nič už nie tak ako za starých čas. Tečú hore prúdom, stromy sú polámané, rohy rastú.
sa svet, pravdy už niet. Noviny sú plné falošných vied. Dnes je celý svet naopak. Dnes je celý svet naopak. Naopak je celý svet náš. Čeču hore prúdom, stromy sú polámané, rohy rastú dnešným ľuďom, celé je to šialené. Blázol sa svet, na juhu je sneh, na púšti prší do deravých striek. Dnes je celý svet naopak, dnes je celý svet naopak, naopak je celý svet naopak. Väčšie javisko. Práve sme sa zhodli. Potrebuješ úplne, že obrovský priestor. Tak ja milujem veľké javiska. Na budúce sa stiahnem. Všade, aby všetci takto spievali, zatancovali. Prečo to príde. Tak. To ja už som mala. No a kedy? Kedy je ďalší? No to... Ja, to je veľa hviezdak. Posledne taký naozaj veľký, obrovský koncert z amerického hviezdou Broadwaya, wow, ktorú som pozvala ja na Slovensko, bol... vlastne pred covidom v auguste 2019, takže odtedy taký naozaj, že veľký koncert som nemala, ale ja mám rada aj veľké, aj malé pódia, ale áno, dobre sa cítim na väčších. A ja mám pocit, že toto si bola trošku ty. Ja tú tvorbu až tak úplne nepoznám, ani som ťa nepoznal nejako extra dlho, ale toto ti sedí. Úplne. Presne, krásne. Presne, tie šaty a všetko, áno. A úplne do tohto sem to zapasovalo celé, ako to je. To nám bavilo, že všetci? Výborne, takže potlesk pre Anku. Ešte raz. Tak vieš, ja som pravdivá. Tak to je najviac, to je najdôležitejšie. Hej. A ja vlastne aj na začiatku sa ma pýtal náš úžasný zvukár, že čo budeš spievať, že daj mi poradie. A ja hovorím, ja ti nedám poradie, lebo ja podľa toho, ako sa vyvíja energia a situácia, tak ja to skrátka tvorím v procese. Čítaš. Že mám ten repertoár, z ktorého môžem vyberať, ale v akom poradí a čo zrovna zaznie, tak to fakt nechávam na to, že čo príde. No dobré, ale teraz bude veľmi ťažké naviazať na to, lebo ešte jednu nám dlžíš, alebo sme si tak predplatili u teba. Takže otázka je, že či to bude... Nech poďme do pomalých nejakých vôd. Pred tým dezertom, ktorý by mal byť ľahký. Nie. Ja by... Teraz by som chcela dať tú titulnú. Som pravdivá. Tak, super. Tak poďme na to. Premýšľam nad tým, čo stálo v knihách a múdrych slovách. Iba prijímať ich je mi málo. Začínam žiť podľa pravd. Už vo vnútri nemám strach, cítim lásku a mier. Všetko zlé sa mení v prach. Keď som pravdivá, tak som nádherná. Keď som pravdivá, tak som láskavá. S poznaním novým si kráčam,
ľahučka voľná jak vtáča, spokojom sa odovzdám krásnym chvíľam, slnečným lúčom, vychutnám si aj dážď. Čistá radosť je tým pravým kľúčom a dnes ju cítim zás, keď som pravdivá. Ďakujeme. Ďakujem.